Talentovaní slovenskí tínedžeri ohúrili modernými inováciami. Na festivale vedy a techniky prezentovali mladí vedci rôzne inovatívne nápady. Tí najlepší budú reprezentovať Slovensko na svetových vedeckých súťažiach. V Zlatých talentoch so Zlaticou uvidíte, aké náročné technológie dokážu vytvoriť slovenskí tínedžeri. Je tu dneska kopec mladých ľudí, ktorí majú geniálne nápady, ktoré možno zmenia našu budúcnosť a vytvoria nám cestu k lepšiemu svetu. Dnešnú reportáž vám teda spoločne prinášajú Zlatica Švajdová-Puškárová a Hanka Hladíková. Gemera zas navrhli ekologické turistické chaty. Vy ste z Revúcej? Zo strednej odbornej školy z Revúcej a máme tu náš projekt Ekochata, lebo vlastne v našom okolí sa nachádza veľa takých chát, čo sú odľahlé niekde v prírode, kde nemajú možnosť pripojenia na distribučnú sieť a týmto našim projektom sme chceli zaviesť vlastne tú elektrickú energiu do týchto chát a aj vodu a to tak, aby sme neznečisťovali životné prostredie, keďže sme v chránenom území v Národnom parku, konkrétne v Muránskej planine. A to konkrétne využitím off-grid fotovoltaického solárneho ostrovného systému. Tento váš inovatívny model to dokáže garantovať, že si tam môžete urobiť kávu. No, napríklad áno. Na prestížnú celosvetovú